Predstavujeme vám novinku Omaľovanku živí hrdinovia. Zoznámte sa so 14 jedinečnými postavičkami omaľovanky, ktorá je zaujímavá tak pre dievčatá, ako aj pre chlapcov, no ľahostajných nenecháva ani dospelých. Prvý krok. Vymaľujte hrdinu omaľovanky ceruskami, pastelkami, fixkami, farebnými perami alebo farbami. Druhý krok. Na oživenie obrázkov potrebujete smartfón alebo tablet s operačným systémom iOS alebo Android. Tretí krok. Stiahnite si bezplatnú aplikáciu DeVarKids do mobilného zariadenia. Pri tomto kroku je potrebné pripojenie na internet. V menu si nájdete obchod Play a po jeho otvorení zadajte vo vyhľadávači DeVarKids. Aplikácia je úspešne nájdená a môžete ju otvoriť a stiahnuť. Sťahovanie trvá niekoľko minút, po ukončení sťahovania ju môžete otvoriť. Zobrazí sa vám úvodná obrazovka katalógu DeVarKids, kde je potrebné vybrať menu omaľovanku živí hrdinovia. Štvrtý krok. Aplikáciu aktivujete pomocou licenčného kódu, ktorý sa nachádza na zadnej strane omaľovanky. Po zotretí ochrannej vrstvy vložte číslo do bieleho poľa v aplikácii. Jeden kód je možné použiť pre 5 zariadení. Po potvrdení vloženého čísla sa kamera stane aktívnou. 5. krok. Kameru zariadenia nasmerujte na ľubovoľný obrázok v omaľovanke. Aby hrdina ožil, je potrebné podržať zariadenie niekoľko sekúnd nad obrázkom tak, aby bola v zábere celá strana. Keď sa na obrazovke objaví zelený rámik, urobili ste všetko správne a prichádza zázrak. Obrázok ožíva. S našimi smelými hrdinami sa tak môžete zabávať a pozerať jednoduché kreslené rozprávky. Postavičky ožijú v takých farbách, akými ste ich vyfarbili. Zvukové efekty pridávajú obrázkom ešte väčšiu reálnosť. Tlačidlo na obrazovke je malým darčekom. Po jeho stlačení urobí hrdina nejakú činnosť, napríklad vychrli oheň. Skúste to sami. V hornej časti obrazovky sa nachádza tlačidlo fotoaparátu pre zväčšnenie zábavných chvíľ, pričom obrázky sa automaticky uložia do vášho zariadenia. Neuveriteľné sa stalo reálnym a dostupným. Ak ste ešte nevyskúšali túto rozprávkovú novinku, ponáhľajte sa. Spýtajte sa na omaľovanku živí hrdinovia od DeVarKids v obchodoch vo vašom meste alebo navštívte našu stránku www.devarkids.sk.